určite bude, tak uvidíme, necháme sa prekvapiť. Keď bude mokro, bude to určite zabava. Dobre, celkovo cieľe? Dojsť. Povoziť sa a dojsť. Adrian dnes pre vás známe. Marek Jáč a Tomáš Kocúr. Mazuna Racing Team 26 a Nissan Z350. Tak ale hlavne to, že konečne začalo auto fungovať tak, jak má. A vlastne v prvej rýchlostke sme sa s tým trošku zoznámili a už teraz si myslím, že už sa posúvame trošku ďalej. Prešov. No a teraz tí
ľudí, ktorých som už predznamenal, teda Marek Gjalč a Tomáš Kocura, ich Nissan Z. Tak sme v cieli, došli sme, to je základ, povozili sme sa, máme nejaké nové skúsenosti, tak hádam, to bude len lepšie. V triede 4, teda v triede tých pár konkurentov,